Minko, nazdar! Nazdar! Ukáž kozy, ukáž kozy! Miňo! Minko! Tak toto je ona? Áno, to je ona. Moja prvá, moja. Nechytať. Bobrovský, a toto ti je na čo? Na čo ti je toto, prosím ťa, pekne? Na vozenie. Aby si urobil to, čo si urobil s tamtou predtým? Áno? No a čo? Minko, poď sem! Oni mi neveria, že tá motorka je naozaj moja. Moja, iba moja. Miňo, a tebe čo je? Na čo máš ten kačací vtákopis? Háda mne, nie si chorý. Ale nie, no však ja normálne to sú hygienické bezpečnostné predpisy. Ja robím cigánsku. Cigánsku čo? Miňo Demovič. Ahoj, Majka. Nehovor mi Majka, ty hajzle. Pre teba som Ria, rozumieš? Je to pravda, že si túto Ferkovi predal túto motorku? Poď, Miňko, že hej. Tak to neviem ti to takto z hlavy povedať. Počkať. A vy dvaja, vy sa skade poznáte, ha? Vieš, Karči, to ti je taký divný príbeh na veľce long, dlhé, jak sa hovorí, rozprávanie. Povedz! Sme bývali manželia. Tak, Miňko. Takže Miňo Demovič. Je evidentne jasné, že túto motorku si dal ukradnúť na čierny kšeft. A pritom je moja, ty hajzel. Hej, segra, ukáž kozy, tá motorka je moja, už si to zapamätaj. Nie, ona je moja. Tvoja, je moja. Ty si doklady. Nie. No, kto má doklady, ešte nemusí mať pravdu. Moja. Takže. Povedz, že je moja. A teraz vám môžem potvrdiť, že... Je moja. Podľa SPZ... Je moja. Je moja. Tá motorka... Moja. Túto dotyčné osoby. Veď za to. Akože moja? Akože nie. Ale, Miňo, aha, a čo je potom toto, ha? Čo? I ja ti poviem, čo to je. To je dlžobný úpis, ktorým som sa za tú motorku na 5000 euro upísal Miňovi. Haha, áno. Toto nie je možné. Miňo, ty hajzel. Ty si mu za 5000 predal túto motorku, mňa stála 20 000, rozumieš? Vidíš, Feri, akú dobrú cenu som ti dal? Áno, Miňko. Teda, pán kapitán, takto som si svoj prvý deň v novej práci skutočne nepredstavovala. Segra, ukáž kozy, ty si tá nová výčapnička? To je ona, čo si hľadal? To je ona? No určite, s hodnosťou majora, kde ide by som bola ako za výčapom, však? Počkaj, Riuška, ty mi chceš povedať, že ty nastupuješ na túto policajnú stanicu? Áno, Miňko. Panenko Maria skákala. Ho. Pani slečna, takže vy ste ten náš nový kolega Demovič. Či?